Viete, čo je smutné na tomto štáte? Ja som v roku 1986 bol na vojne na Šumave. V Janoviciach nad Uhlavou. To je blízko hranice vtedy s Nemeckou spolkovou republikou. A my sme si tajne prerábali tranzistory, aby sme mohli počúvať vysielanie v angličtine alebo nemčine, ktoré prichádzalo zo západného Nemecka, lebo sme chceli mať samozrejme aj iné informácie, ako šírila terajšia propaganda. Vy ste dostali vrátane slovenskej televízie túto krajinu tohto stavu, že v roku 2022 ľudia hľadajú zdroje, ako v roku 1986, aby sa dostali k nejakým iným informáciám. Valí sa propaganda takého rozsahu a rozmeru, aká to nikdy nebola. Ja odmietam kolektívnu vinu, pán redaktor. Predsa my sme povedali, že to, čo je za nezmysel zobrať parkovacie miesta ruskému veľvyslanectvu, premenovať ulicu. Čo tá ulica môže za to, že na Ukrajine je nejaká vojna? Však názov tej ulice nedávali Rusi. Tá ulica vznikla nejako, má nejakú históriu. Čo s tým majú športovci? Čo mali s tým tí invalidi na paralympijských hrách, ktorí boli naštartovaní, že jedú športovať a deň predtým ich odtade stiali? To sú hrozné veci. Čo to, prosím vás, robíme? Predháňajú sa vysoké školy na Slovensku, že kto prvý ukončí spoluprácu s nejakými partnermi na druhej strane. Toto je na čo celé dobré? Čo má s tým Slovensko? Toto je dlhoročný spor Ukrajiny a Ruska, ktorý vyústil v tragédiu, ktorú my odmietame. Nezaťahujte Slovensko, pán redaktor, do tejto bohapustej propagandy. A samozrejme, sú to školy, ulice, pomalované pamätníky, ruské vajcia sa zmenili na ukrajinské, ruská zmrzlina sa zmenila na ukrajinskú hranicu. A vy ešte teraz idete hovoriť, že ideme teraz ešte vylúčiť aj možnosť spolupráce firiem. Chcete zlikvidovať niektoré slovenské firmy úplne? Viete si predstaviť, koľko slovenských firm je naviazaných na dovoz surovín napríklad z Ruskej federácie? Tak to teda poďme celé zničiť. Mene koho? Mene Spojených štátov amerických? Pán redaktor. Každou povinnosťou, povinnosťou každého jedného politika na Slovensku je na prvom mieste byť Slovákom, na druhom mieste Európanom a až na treťom mieste Naťákom. Toto sú moje priority, ktoré budem stále opakovať a chcem to zodpovedať ešte raz. Ja odmietam kolektívnu vinu, odmietam hrubú agresiu vojenskú Rusku, sme to povedali tisíckrát a povieme to ešte tisíckrát, ale odmietame sa na hrubej propagande, ktorú slovenská televízia a slovenské médiá šíria a je mi ľúto, že v modernej dobe v demokracii musíme vyhľadávať po pivniciach a na čierno informácie, aby sme sa dozvedeli aj nejaké iné informácie, ako vy valíte z vašich verejnoprávnych zdrojov.